Mestské kultúrne stredisko pripravuje pre širokú verejnosť množstvo zaujímavých podujatí a výstav. Tú aktuálnu s názvom Misia v kontexte a súvislostiach si môžete pozrieť práve v týchto týždňoch. V spolupráci s Trenčianskym osvetovým strediskom sa v priestoroch na ulici Janka Matúšku objavili tieto panely, ktoré prezentujú sakrálne kultúrne pamiatky 9. až 12. storočia. Výstava bola koncipovaná tak, aby predstavila návštevníkom krásy nášho kraja, teda nielen nášho kraja, ale aj z kraja Zlínskeho, Juhomoravského a Trnavského, a podporila turizmus v týchto oblastiach, aby sa ľudia viac vzdelávali. A sú to naozaj nádherné kostoly, ktoré tu už máme od 9. storočia, čiže majú niečo za sebou. Čiže návštevníci môžu vidieť na našich paneloch, ktoré sú umiestnené v hornej sále Mestského kultúrneho strediska, ilustrácie rôznych kostolov zo štyroch krajov. Ak radi navštevujete takéto pamiatky, môžete sa dozvedieť o ďalších zaujímavých miestach, ktoré nie sú až tak ďaleko od vášho domova. Nájdu tu napríklad obec Kšina, kde môžu navštíviť kostolík svätého Damiana a Kozmu, alebo Skalku pri Trenčíne, rovnako kostol vo Veľkom Klíži alebo v Sádku. Výstava je voľne prístupná, pozrieť si ju môžete do 21. apríla. Otvorení sme v čase otváracích hodín, čiže od 8. do 16. V prípade, že sa koná nejaké kultúrne podujatie, tak je výstava otvorená aj dlhšie. Stačí sledovať buď Facebook alebo našu stránku. A počas Veľkej noci bude výstava vo štvrtok aj v utorok otvorená, keďže sú to pracovné dni, čiže zavreté máme len cez sviatky, čo je Veľký piatok a Veľkonočný pondelok. Výstava je putovná a Bánovce sú len jej jednou zastávkou. Výstava už prešla viaceré mesta, k nám prišla z Ilavy, následne putuje do Velehradu, ale bola už asi vo väčšine miest, ktorých sa týkajú jednotlivé panely. Ešte máte nejaký ten piatok na to, aby ste prišli načerpať nové typy na voľný čas. Príjemné teplé počasie je už takmer tu a najvyššie blížiace sa dvojmesačné prázdniny zavezujú najmä rodičov k plánovaniu letného programu pre svoje ratolesti. Ak si teda urobíte výlet s rodinou či priateľmi, toto môže predstavovať ideálny plán s takmer 20 historických pamiatok v relatívne blízkom okolí.